Ďalšia výprava sa blíži. Troška narýchlo zbúchaná, pôvodne to mal byť Váh na dve noci. Skončili sme nakoniec po dlhom behaní na Morave, za Devínom, cieľ je Sumce. Pod brehom by mala byť už taká väčšia hĺbka na tú Moravu, teda väčšia ako je na Morave možná. Tak skúsime to neskôr na podvodiaky, na odvod. Chalani sa rozhodli, že to dajú ešte trošku na šťuku. Rasťo, veríš tomu, že príde šťuka ešte do večera možno, pred tým Sumcom? Musí. Kam to hodíš, ak ďaleko od brehu? Pekne, no. Takú máš skúsenosť, že berú šťuky od brehu, Rasťo? Podarilo sa nám chytiť celkom pekného pleskáča. Musíme ho nastrážiť a potom ho vyvezieme neskôr. Tak, sem montáž. Podvodný plavák, jednohak pôjde do úst a trojhak análnej pútve. Nevyzerá, že je ešte unavený. Dobre. No je tam pekne. Super.